uniesli jej dieťa. Mali by sme jej pomôcť. Poznáte ho? Je to priateľ mojej sestry. To on zabil Lorana a uniesol Taru? Som presvedčená, že s únosom Tary nemá nič spoločné. Je to také ťažké. Kde je podľa vás Tara? Je pravdepodobné, že keď ju nájdeme, bude už mŕtva. Dieťa je v dodávke. Treba zasiahnuť. Čakajte na povel. Polícia, vystúpte! Bez druhej šance. V piatok o 20:55 na Wow.